Anvel prehral s Brinziarmi 3-10, pri mikrofóne Mišo Porúbsky. Mišo, ale asi to bolo celé zavinené aj tým smutným zranením a tým, že vás bolo celkovo na zápas málo hráčov. No samozrejme nás bolo tak akurát, že dvaja navyše. Zápas bol vyrovnaný do tohto momentu, dva hráči sa zranili. V tej akcii hneď oni dali druhý gól a potom sme dohrávali 5 a ubehali nás chlapci, ako oni sa striedali 3 alebo 4 a nedali sme to fyzicky. Ten výsledok je asi až moc krutý. No veľmi krutý, lebo oni už potom dávali pomaly z každej šance gól. My sme tie šance mali, aj keď sme hrali iba 5. A ďalšie 3-4 góly minimálne sme mali. Ale v obrane sme sa rozpadli zase. Mišo, ďakujem. Ja málo, díky. Dobre, čaute. Čau. No a zápas zo strany Brinziarov bude hodnotiť Jan Gombita. Janči, tak pre vás asi krásne víťazstvo 10-3 není o čom. No určite veľmi dobrý zápas. Naozaj 10-3 hovorí za všetko. A kde by si videl hlavné rozdiely medzi týmami, okrem toho teda, že Supera mali málo hráčov celkovo? Tak mali málo hráčov, ale my sme hrali naozaj že dobre v tempe, naozaj na jeden dotyk. Bránili sme poctivo a tak to má byť. Dá sa hovoriť o najlepšom zápase Brinziarov, čo sa týka jary? Asi hej, myslím si, že hej. Janči, ďakujem. Za málo. Díky.